Čaute všetci. Doteraz som bol na Reddite len taký tichý čitateľ, čítal som šialené príbehy iných ľudí a nikdy by mi nenapadlo, že raz sem budem písať aj ja. Keď sa spätne pozriem na to, čo sa mi za posledné roky stalo, mám pocit, že môj príbeh pokojne môže konkurovať tým najšialenejším. Pár rokov dozadu som bol ženatý so slečnou, o ktorej som si myslel, že je láska môjho života. Volajme ju Emma. Spoznali sme sa na výške. Bola úplne iná ako ja. Ona bola spoločenská, spontánna, plná energie, kým ja som bol ten tichý týpek, čo radšej ostane doma na Discorde s kamošmi, zahrá nejakú hru alebo pozrie Netflix. Fungovalo to, aj keď sme boli rozdielni, alebo som si to aspoň myslel. Po škole sme sa vzali a zo začiatku bolo všetko super. Žili sme rovnaký život ako predtým, doplňali sme sa. Mal som stabilnú robotu v IT, Emma robila na voľnej nohe grafiku. Nemali sme na rozhadzovanie, ale ani sme nežili z ruky do úst. Pekný podnájom, občas nejaká dovolenka, proste pohodička. Lenže postupom času sa veci začali meniť. Emma sa odo mňa začala dištancovať, a to spôsobom, ktorý sa nedal ignorovať. Začala chodiť von stále častejšie, vraj pracovné eventy, a domov sa vracala neskoro v noci, pričom z nej bol cítiť alkohol a pánsky parfém, ktorý rozhodne nepatril mne. Stále sa smiala na správach v mobile, ale nikdy mi neukázala, s kým si píše. Keď som sa jej na to pýtal, vždy ma odbila niečím ako pracovné záležitosti. Nechcel som ju hneď podozrievať a obviňovať z niečoho, na čo nemám žiaden dôkaz. Preto som sa na to vykašľal a snažil sa to ignorovať. Prvý veľký varovný signál prišiel na naše 3. výročie. Dal som si záležať a pripravil som perfektný večer. Romantická večera v jej obľúbenej reštaurácii, kytica červených ruží, a nakoniec prekvapenie v podobe víkendového wellness pobytu v Tatrách. Zo začiatku vyzeralo všetko v poriadku, no jej reakcia ma prekvapila. Jediné, čo povedala, bolo: aha, to je milé. Aha, to je milé. Uvedomil som si, že z toho nie je nejako nadšená, čakal som, že bude prekypovať radosťou. Počas večera bola skoro celý čas na telefóne, písala pod stolom a tvárila sa, že počúva, keď som jej niečo rozprával. Zarazilo ma to. V tomto momente som si bol vedomý, že sa určite niečo deje. Niečo je zlé. A potom prišla lož, ktorá všetko zmenila. Asi 2 týždne na to mi povedala, že má večer pracovné stretnutie v centre a že príde neskoro. Niečo mi na tom nesedelo. Možno to, ako sa mi pritom vyhýbala pohľadom, alebo ako rýchlo vypadla z domu. Nikdy som nemal potrebu ju kontrolovať, no rozhodol som sa pozrieť na náš spoločný účet. A bum! Vyskočila na mňa platba v hodnote 400 eur za jeden z najluxusnejších hotelov v meste. Okamžite som zobral mobil a vytočil jej číslo, ale žiaľ nezdvíhala. Snažil som sa jej dovolať znova po pár minútach, no tiež neúspešne. Napísal som jej aspoň správu, aby sa mi okamžite ozvala, že je to urgentné. Nevedel som, čo mám robiť, cítil som nesmiernu úzkosť, hnev a žiaľ zároveň. Začal som si predstavovať, ako ma podvádza s nejakým chudákom. Odpísala mi až po hodine, stretnutie sa pretiahlo a že si ešte skočila na drink s kolegami. Na moju správu ani nereagovala, bolo jej to úplne jedno. Nechcel som si to priznať, ale bolo očividné, čo sa deje. Rozhodol som sa, že ju s tým nejdem ešte konfrontovať a radšej počkám na vhodnejší okamih. Nemusel som ale čakať dlho. Došiel po 3 dňoch. Jedného dňa som prišiel z práce domov skôr, lebo mi nebolo dobre. Len čo som otvoril dvere, začul som hlasy z hora. Emin a ešte nejakého chlapa. Okamžite mi stiahlo žalúdok, hneď mi bolo jasné, ktorá bije. Potichu som vyšiel hore a keď som otvoril dvere do našej spálne, tak som videl, ako tam sedeli Emma a nejaký chlap, nazvime ho Andrej. Smiali sa ako najlepší kamoši, vôbec netušili, že som doma. Keď ma zbadali, obom zbledli tváre. Andrej sa hneď zodvihol a rozutekal sa k dverám. Zbabelec sa mi nevedel ani pozrieť do očí alebo mi povedať čo i len jedno slovo. Ľutujem, že som ho nezastavil a nedal mu jednu poriadnu zaslúženú pesťou do tváre. Popravde som bol taký šokovaný, až som zamrzol a nezmohol sa na nič iné. Emma sa i hneď rozplakala, ale po pár minútach sa začala vyhovárať. Priznala sa, že sa s tým debilom stretávajú už celé mesiace. A aby toho nebolo málo, ešte mi to aj dávala za vinu. Neverím, že sa snažila zo seba spraviť obeť. Vraj som ju už ďalej nevzrušoval a Andrej jej dával pocit, že znova žije. Zbalil som si veci a v tú noc som odišiel. Nasledujúce mesiace boli fakt peklo. Emma sa ma snažila zmanipulovať. Raz plakala, potom mi zas nadávala, že som ju k tomu dotlačil. Ale ja som sa už neotočil späť. Rozvod bol hnusný.
Nie preto, že by sme mali deti alebo majetky na delenie, ale preto, že Emma jednoducho odmietala akceptovať, že je koniec. Klasický paradox. Človek si uvedomí hodnotu veci, až keď o ne príde. To isté platí pre Emu, žiaľ už je neskoro, a spravila chybu, ktorú jej nedokážem odpustiť. Jedenkrát dokonca vyhlásila: nikdy si nenájdeš lepšiu ako som ja. Tá veta mi zostala v hlave. Nie preto, že by bola pravdivá, ale preto, že to ukázalo, ako málo si ma vážila. Po rozvode som sa totálne ponoril do práce, jednak aby som sa zabavil, jednak aby som si postavil život odznova. Môj šéf si všimol, že makám ako blázon a začal mi dávať väčšie projekty. A jeden z nich, kompletná modernizácia IT infraštruktúry, dopadol tak dobre, že si ma všimlo aj vedenie firmy. O pol roka po rozvode som dostal povýšenie na vedúceho tímu skupiny, ktorá má túto modernizáciu na starosti. A o rok na to sa firma preorganizovala, viacero ľudí odišlo a zrazu sa uvoľnila pozícia riaditeľa. Šéf mi povedal: nech sa prihlásim. Neveril som, že to môžem dostať, ale podarilo sa. Plat mi vyskočil skoro na trojnásobok, bonusy boli neskutočné a prvýkrát po rokoch som mal pocit, že mám život vo vlastných rukách. Taktiež som mal viac času na nové veci a záľuby. Začal som meditovať, chodiť do fitka a viac sa socializovať. A potom som spoznal niekoho nového. Volajme ju Lucia. Stretli sme sa cez spoločných známych a bola to úplne iná liga ako Emma. Žiadne klamstvá, žiadne hry. Jednoducho normálna, úprimná baba, ktorá ma skutočne podporovala. Vďaka nej som pochopil, čo to znamená byť v zdravom vzťahu, kde nemusíš neustále riešiť, či si dosť dobrý, alebo či ti niekto za chrbtom nelieta za inými. A Emma? No, tá dopadla dosť biedne. S Andrejom jej to nevyšlo, začal ju totiž podvádzať. Že by karma? Nikomu neprajem nič zlé, ale dostala, čo si zaslúžila. Stratila viacerých klientov, lebo si nestíhala plniť termíny a nakoniec sa musela vrátiť bývať k rodičom, lebo mala finančné problémy. Po 3 rokoch sa mi ozvala na Facebooku. Dlhý sloh o tom, ako všetko ľutuje, ako jej chýbam a či sa môžeme stretnúť. Tak som súhlasil. Nie preto, že by som ju chcel späť, ale pre vlastné uzavretie. Keď sme sa stretli, vyzerala inak. Nie fyzicky, ale vyžarovala z nej únava, prázdno. Ospravedlnila sa a spýtala sa, či by sme mohli byť aspoň priatelia. Jediné, čo som jej povedal, bolo: odpúšťam ti, ale nie. Keď som odtiaľ odchádzal, mal som pocit, ako by mi spadol kameň zo srdca. Teraz žijem najlepší život. Mám úspešnú kariéru, cestujem, zarábam 3-krát viac ako predtým a som so ženou, ktorá si ma skutočne váži. Ak ste v podobnej situácii, vydržte. Strata niekoho, kto si vás nevážil, často znamená, že robíte priestor pre niečo oveľa lepšie.